Na některá historická fakta tohoto období před 40 lety se zapomíná. Jsou však historici, kteří stále zkoumají a připomínají, co se skutečně stalo. O slovenském národním povstání máme nyní k dispozici několik nových studií, například dva sborníky, které před časem vyšly v Torontu v Kanadě a v New Yorku ve Spojených státech. Tyto sborníky i jiné studie zahrnují různé historické dokumenty, o nichž nyní uslyšíte. Z memoranda kapitána Charlesa Kejtka, šéfa československého oddělenia amerického vojenského ústredia pre strategické služby, kapitánovi C.B. Petersovi. Bod číslo 4. Pri nedávnej návšteve Talianska som vypracoval v Bari s osobami zo strednej Európy podrobný plán, ktorý v zásade počíta s použitím Bari ako operačnej základne a Londýna ako základne vedenia a spojenia, predovšetkým s Československou tajnou službou, ktorá má výborné spojenie tak s protektorátom, ako aj so Slovenskom. Bod číslo 5. Podarilo sa nám zainteresovať na Slovensku letecké sily do tej miery, že doteraz uskutočnili vzdušnú evakuáciu amerických letcov, dodávky vojenského materiálu a dve dôležité bombardovacie akcie. Z bodu číslo 6. Na Slovensku nám bolo dané k dispozícii letisko. Mohli sme tak vysadiť zatiaľ dve skupiny našich mužov. Dátum memoranda dňa 21. septembra 1944. Podpísaný Charles Kejtek. Rozsah pomoci západných spojencov, menovite Spojených štátov a Británie, Slovenskému národnému povstaniu nebol taký, ako si prijal Washington a Londýn. Rokovania o vojenskú pomoc zo západu pre pripravovanú odbojovú akciu sa tiahli dlhé mesiace. Československí zástupcovia v Londýne a v Moskve, ako aj povstalecké vedenie na Slovensku, žiadali, aby vojenská pomoc po forme výzbroje a materiálu prišla na slovenské územie do 10. augusta 1944, hoci sa vtedy ešte nevedelo, že povstanie vypukne o nasledujúcich 19 dní. Stalin pôvodne prislúbil výzbroj a materiál pre 50 000 mužov, avšak s odoslaním zásielok váhal. Spojené štáty a Anglicko prostredníctvom zástupcov československých orgánov i vlastných spravodajských služieb vedeli tak o situácii na slovenskom území, ako aj o potrebe materiálnej pomoci pre protinemecký organizovaný odboj. A boli ochotní pomôcť. Spojenecká pomoc Slovensku však bola viazaná na Moskvu. Britský plukovník Trelford, ktorý diskutoval o možnosti spojeneckej pomoci povstaniu s vojenským velením, konštatoval, že západní spojenci nemôžu poslať na Slovensko vojenskú pomoc, pretože krajina leží hlboko v sovietskej operačnej sfére. V dôsledku toho sa vylučujú akékoľvek zásahy západu na slovenskom území, ktoré by sa uskutočnili bez predchádzajúceho súhlasu Moskvy. Britský veľvyslanec v Moskve, uvedomujúci, že Sovieti s najväčšou pravdepodobnosťou nesplnia pôvodný Stalinov sľub o dodaní výzbroje pre 50 000 mužov, odovzdal notu. Uvádzalo sa v nej, že Anglicko je ochotné dodať na Slovensko výzbroj, keď tak nemôže urobiť Sovietsky zväz. Nota sa však stretla s vyhýbavým postojom. A v depeši generála Ingra generálovi Pickovi do Moskvy sa okrem iného hovorí: Anglicko môže ihneď dodať žiadané v prípade, že k tomu dostanú súhlas prostredníctvom veľvyslanca v Moskve. Vzhľadom na požiadavku dodať materiál do 10. augusta alebo čo najskôr, jednajte s Rusmi buď o okamžité dodanie, alebo aby dali súhlas k britskej dodávke. Povstanie vypuklo predčasne dňa 29. augusta po sérii partizánskych akcií. Partizáni predtým obsadili 26. augusta Brezno. O deň neskoršie prišli do Ružomberka a Turčianského svätého Martina,
kde sa k ním pridali miestne posádky a postupne pokračovali v obsadzovaní ďalších miest v Liptove. Reťaz partizánskych akcií, posunutých do polohy protinemeckých provokácií, bola završená dňa 28. augusta postrieľaním nemeckej misie na ceste z Rumunska do Berlína. Misiu vlákali do kasárenských objektov pod zámienkou ochrany pred partizánmi. Na druhý deň aj proti zákazu veliteľa povstaleckej armády podplukovníka Goliana svojou misiu s rodinnými príslušníkmi zastrelili. Veliaci dôstojník konal na príkaz partizánskeho veliteľa, hodnosťou sa rovnajúceho podplukovníkovi Golianovi. Vojenská pomoc povstaleckej armáde sa stala vypuknutím povstania vysoko aktuálna. Americké vojenské velenie i americká verejnosť boli na takúto pomoc pripravení. Americká tlač sledovala vývoj udalostí na Slovensku pozorne už predtým. Najväčší denník The New York Times referoval o postupe bojov na európskych frontách pozorne. Dne 13. augusta 1944 priniesol správu o stannom práve na Slovensku. Vyhlásili ho preto, ako napísali vtedy noviny, lebo Slováci prepadávali nemeckých vojakov pri ústupe z Poľska cez Karpatské priesmyky. Dňa 27. augusta, teda 2 dni pred vypuknutím povstania, New York Times uverejnil správu, že na Slovensku nariadili všeobecnú mobilizáciu a že armáda a polícia dostali rozkaz, ako píše denník, vyhubiť všetky kriminálne bandy. O deň neskoršie ten istý denník prináša správu o vyhlásení generála Čatloša, ktorý oznámil, že nemecké oddiely prišli na Slovensko v dôsledku činnosti parašutistov. Pod parašutistami sa mysleli partizáni. Spojenecké vojenské velenia, americké i anglické, poznali pomery a vývoj situácie z činnosti svojich spravodajských služieb. V Bari v severnom Taliansku boli pripravené zbrane a strelivo pre 10 000 slovenských povstaleckých vojakov, ktoré mali byť dopravené na povstalecké územie. Sovietský zväz však odmietal s ich prepravou vysloviť súhlas. 20 dní po vypuknutí povstania, napriek všetkým prekážkam na letisku Tri Duby, pristáli 3 americké lietadlá, tzv. Lietajúce pevnosti typu B-17. Načrime do dokumentov deklasifikovaných po 30 rokoch. Z memoranda šéfa tajnej služby adresovaného šéfovi X2. Datum memoranda 27. januára 1945. Text. Krátko po vypuknutí slovenského povstania v auguste 1944 Československá tajná služba v Londýne získala cez spojenia na Slovensku správu, že istý počet amerických a britských letcov oslobodených z nemeckých táborov sa sústredil v Banskej Bystrici a na Troch Duboch. Táto informácia bola ihneď doručená americkému ústrediu pre strategické služby so sídlom v Bari, kde sa v zápätí urobili prípravy s americkým letectvom na evakuačný let na Tri Duby. Pozemné signály a príjem lietadiel sa dohodol výmenou telegramov medzi ústrediami pre strategické služby v Bari a v Londýne. Všetci účastníci letu pristáli na Troch Duboch v amerických uniformách. Podpísaný šéf SICE. Lietadla amerického letectva pristáli teda na Troch Duboch dňa 17. septembra 1944, aby evakuovali amerických i britských letcov, ktorí sa zdržiavali v oblasti Banskej Bystrice. Nepristáli však prázdne. Na Tri Duby doviezli množstvo výzbroje a munície, o ktoré zúfalo žiadali povstalci. Po nich na druhý deň pristáli na Troch Duboch aj Angličania. A tu sa opäť vraciame k plukovníkovi Trelfolovi, ktorý konštatoval, že západní spojenci nemajú dodávať povstalcom materiálnu ani inú pomoc, pretože povstalecké územie ležalo hlboko v sovietskej operačnej zóne.
Každá pomoc bola viazaná na súhlas Sovietskeho zväzu. Trefol preto žiadal: povstalci nemajú považovať privezené zásielky americký vojenský materiál a lekárske potreby dodané Anglickom za pomoc, ale za dar západných spojencov. Ústredie amerických strategických služieb vysadilo na slovenskom území pri prvom prílete lietajúcich pevností dňa 17. septembra aj 6-člennú skupinu spravodajskej služby pod vedením poručíka J. Halta Greena. Jej úlohou bolo spojiť sa s československou armádou a získavať informácie o pohybe nemeckých vojsk. Skupina poručíka Greena sa zväčšila na 20 osôb po prilete ďalších 6 amerických lietadiel dňa 7. októbra 1944. V skupine boli aj príslušníci slovenského alebo českého pôvodu, menovite Jaroslav Jerry Mičan, Anton Novák, Steve Čatloš, Jozef Horvát a Jan Schwartz, ktorý vystupoval pod menom John Križan. Spolu s nimi priletel spravodajca agentúry Associated Press Joseph Morton, ktorého úlohou bolo informovať Západ o bojoch na slovenskom území. Jednu z úloh skupiny poručíka Greena sa podarilo zvládnuť rýchlo. 60 amerických letcov sa obratom podarilo evakuovať zo Slovenska na základňu do Talianska a skupina sa ihneď dala do ďalšej práce. Bola v spojení s veliteľstvom generálov Viesta a Goliana. Cvičila slovenských vojakov zachádzať s dovezenými americkými zbraňami a prirodzene odosielala správy o vývoji vojenskej situácie na Slovensku. Po vysadení spojovacích dôstojníkov a prvej vojenskej zásielky na 3 duboch dňa 17. septembra americké ústredie pre strategické služby hľadalo cez nich a iným spôsobom možnosti leteckého prísunu vojenského materiálu pripraveného v Bari. Američania v dôsledku toho, že Slovensko bolo vtedy už jasne v operačnom pásme Červenej armády, nemohli uskutočniť pôvodný plán. Siahlo sa k improvizácii. Američania nadviazali neoficiálny kontakt s delegáciou Slovenskej národnej rady. Jej delegáciu v zložení Ján Ursíny, Laco Novomeský a podplukovník Mirko Vesel napravili do Bari v Taliansku na palube jedného z lietadiel, ktoré pristáli na 3 duboch. Odlet delegácie dojednal s veliteľstvom ústredia pre strategické služby priamo šéf skupiny vysadenej na 3 duboch, poručík Green. Delegáciu neskôr dopravili z Bari do Londýna. Povstalci medzi tým bojovali. Obsahom americkej zásielky v 2 skupinových letoch dňa 17. septembra a 7. októbra 1944 bol neznámy počet plameňometov